Čaute, ja vás vítam pri novom videu aj z novej hry a volá sa to Doom a je to od youtubera Keylus Blocksa. No ja som tu už noob, ale mám niečo vykopané a ideme kopať ďalej. V tejto hre ide o to, že tu musíš kopať a nájsť tieto také čo tu si dá smeti a to ti dáva peniaze za to. Takto sa to vlastne kope za peniaze. Když sa tam položíš, to zvieraš peniaze, ak vyzývaš peto a túto si nakolekuješ. No, to vec sa skúpiť za peniaze, no to je veľa. Dobre. Dneska vám ukázať, ako toto vypadá všetko a čo sa tu vlastne takto robí, ak nechápete a hrali ste to. No, takže tuto sme... čo je? Koľko dáva? 96 miliónov, to čo je? Že nebolo. Dobre. Tuto si vlastne môžeš silnúť veci. Napríklad, že ja to nechcem mať, tak prinesem. A celé na inventory, alebo to dáš, tak sa silneš to, čo máš v ruke. A keď chceš inventory, tak silnú inventory. Tu kúpeš peto. Ja mám už mačičku, ale kúpme si ďalšiego. Mám tu stojí koľko? 250 to čo? Rare egg, tuto vlastne tu sú také pritrapky a také veci. Čakajte. Malá maličkosť, dobre, sme tu zase, no, takže tu sa kúpujú také veci, to ani nechápem. Tuto sa zase kúpujú lopaty a také veci. A také lopaty. A čo je toto? Toto je vajco, toto je lak položno, hodíš si to, budeš mať väčší lak, tým vykopeš, týmto zbieraš, týmto šlapáš ľudí a týmto kopeš. Ukážem, ako sa šlapá ľudia. Kavci, furt niečo nie nájde. Nie, to tam je nejaký taký, to nechápem, ukážem, či sa. Aj! Ako tam. Okej, ideme domov. Okej. Jasne. Nie. Niekto by chcel okradnúť bezku, ale neokradol. Tak sa kúpim môžem stlačiť čísla 1, 2, 3, 4, 5 a dávaj si pozor na bomby. Ktoré došli do tohto, to si zbiera, vlastne tráv, to dáva sa na sekundu. Spoko za peniaze, ideme si zanať ego a uvidíme, čo nám spravia. No a dnes toto je koniec videa, ak ešte chcete ďalšie video z Doom, tak napíšte a my sa uvidíme pri ďalšom videu, tak čaute.